Chceš si upiecť takýto krásny chlebík doma? Tak sleduj. Do misky si rozdrobíme pol kocky droždia, pridáme lyžičku cukru a 100 ml teplej vody. Zamiešame, zľahka pomúčime a necháme vzísť kvások. Do hnetacej nádoby si dáme 600 g hladkej múky. Použitá múka je táto modrá klasika, ktorá mňa osobne nikdy nesklamala. Pridáme lyžičku soli, čajovú lyžičku rastce, podbehnuté kvasnice, 300 ml vody a 1 lyžicu octu. Hnetáme 8 minút na stredný výkon a približne za 8 minút pridáme oškvarky. Tie ešte necháme približne 4 minúty do cesta zapracovať. Uhnetané cesto si pomúčime a takto párkrát poprekladáme, prepracujeme a vytvarujeme do tvaru gule. Premiestnime do misky kisky, ešte zľahka pomúčime a necháme aspoň hodinku vykysnúť. Po vykysnutí si ho opäť pomúčime, takto párkrát preložíme a tento raz vytvarujeme podľa tvaru ošatky. Keďže tá moja je gulatá, tak aj chlebík bude gulatý. Šup s ním do ošatky a ešte hodinku nakysnúť. Budem ho piecť v liatinovom hrnci, ktorý som predohrial na 240 stupňov. Peče sa približne hodinu, tiež na 240 stupňov. Posledných 20 minút bez pokrievky a na 200. Opatrne ho vyber z toho hrnca a nechaj ho poriadne vychladnúť. Ale keď ho necháš moc dlho bez dozoru, môže sa stať, že ho nájdeš už v takomto stave. Takýto chlieb v žiadnom obchode nedostaneš. A myslím, že ten zvuk hovorí tiež sám za seba. Za mňa najlepšie chutí s masťou a zeleninou. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.